phantom. As a half human and half phantom beings, these creatures can switch between a phantom Paráda. and a normal. Kto chce Teraz ďalší? niekto, Roman pôjde. Tak Roman, poď. Počkaj, ja niečo robím. Tak ja idem na to, hej. Tak poď. Počkaj. Tak, Tak to! Marek, poď. Tak Marek. mám ako rozprávať? No. No, tak. Ale Roman ma Normálne ho nepočuje. nechaj ho. Jo! Ty si to zničil. Dobre, už som pochopil tvoju abilitu, môžeme ísť ďalej. To je No nice. tak Roman hovor. Nie, ale ty hovor. Ja som Dobre, pochopil. ty hovor. Tak ja som Nightcrawler, priťahovať entity k sebe, dokážem priťahovať už sebe hocičo, dokážem doslova vždycky tam budú. Dobre. A ešte niečo? To je Dobre. Dobre, poďme späť. Poďme späť normálne. Pozor, pavúk, ja ho rozkúčam. Ja už možno prosím, lebo už ma to tu začína nudiť. Dobre. Ty si sa predstavil, kašlem to, že Mišo tu nebol. No, sadni si. do hlavy, ty gej. Hej chalani. No. Akože keby čo si tam tým smerom som ja bol objavovať. A je tam aj Ocean Monument, aj Mushroom Island, z ktorého mám 2 staky steakov. To je pekné, ale my sme skončili u Mareka a tam sme ďalej skončili. No, takže idem rozdávať steaky. No, vieš čo, mne môžeš maximálne tak rozdať. Cici, No dobre, počujete ma? Sú tam len No, lava. počujeme ťa. Bomboklad! Allahu Akbar! Bomboklad! Ale nám! Ty si retard, si strašný. Dobre, náhradné stoličky, poďme sadnime a ideme to hrať asi. Dobre, môžeme pokračovať. Takže, kde sme to skončili? To co, No. znič? Mišo, jak pobehu jak Fredka, tak ja ho ani portnúť nemôžem k sebe. Mišo, skús chodiť po vode, no. Čo je? To je jak jumping. Dobre, Veľmi poďme opím, počúvaj poďme ma. sem a predstavíme. Ja konečne. jumpujem. Poď sem, nech môžeme konečne začať. Ja môžem zobrať. Dajme mesto. Dobre, to je jedno. Alex, No, poď. Že? Máš. Čo ja? No a čo si mi hovoril, kde si Alex, no? no tu som. O tu zabína ability. Marek, ty ho utopíš, vieš o tom. Zbíjaj do spôsob. Ale ja sa potrebujem z ničoho najesť. Počkaj, idem za tebou hore. Veci. Chalani. Nezjedol. Hajzel jeden smradlavý, poď sem. Mňa? Alebo počkaj, ja viem, kde ma Počúvajte, na nenabere. chvíľu seriózne. Tu ma Mišo, nenabere, zastav sa na hajzel. chvíľu, prosím ťa. A poď Počkaj. sem, poď k nám. To je moje. Ideme diskutovať. Tu ma nenabere, hajzel. Dobre, chalani, ja budem tu hore, aby som... To... Moje kakauko, nie, moje kakauko! No počúvajte. Marek a Roman chcú byť spolu, lebo žijú v temnotách obidvaja. A Mišo, ty ak chceš, tak môžeš byť s Mičianom, akože v týme, po dvoch. Chceš? Nedaj Bože. My budeme Tak. ďábelsky zlí s Romanom. Mu robím, Proste- Takže si proste na suchu úplne bez duši, ale pod vodou A si to zasa ďábel. nie, Marek, zasa nie, hej. Dobre. Prečo lietaš? Si vo vode, ty debil. Lebo Akože ty máš opečko, ja myslím. nemám opečko, kamo, doslova ma môžeš hitnúť, nemám kreatív. Však ma skús hitnúť, čím si. A vidíš, stále môžem lietať. Dobre, Roman, poď ideme spolu do hory. Dobre. No, tu. Tu. Toto? Toto. Vieš, toto je Ocean Monument. Toto mesto som ti chcel vtedy ukázať. Dobre. Počúvaj, ja som naťažil strašne veľa diamantov, ten čo to bolo prvýkrát zapnuté. Lebo tu pod tým monumentom ty sa nemôžeš ani takto ponoriť, že? Ani keď si v tej abilitke, že? Že ani nemôžem vypnúť teraz tú abilitu. Alebo počkaj, na ktorej strane to je? Na tej druhej, tak poď sem. Sem. Wow. No, a teraz vidíš, že ten môj hrad není zase až taký malý. No, trošku. Tak trošku, no.
Počúvaj, teraz poď sem, dole, za mnou. Počkaj, zomieram. Nemôžem dýchať. Bán, čeku, počkaj, ne. Ja mám pohode. Zomieram, ale nezomieram. Aha, okej. No proste tu, v tejto oblasti, bolo diamantov jak prasa. A vieš, jak... Kámo, ten Mičian zomrel už 7-krát. Proste tu bolo diamantov Hej. jak prasa. A ja som zistil, že ono je to kvôli tomu, že tu kde si, je obrovská kejvka, ale taká obrovská. A diamanty majú väčšiu šancu na spawnovanie sa pod vodou. Takže oni všetky tie diamanty, čo sa mali spawnúť asi v tej kejvke, tak sa proste spawnli tu. A ich tu bolo strašne veľa, doslova poď sa kúknúť. Počkaj, spravím cestu. Nie, no. No a proste diamanty majú najväčšiu šancu na spawnovanie sa v láve, alebo pod vodou, takže keď je láva púl vedľa vody, tak sa ich tam spawní strašne moc. A keď je oceán vedľa vody, tak sa ich tam spawní ešte viac. Nie. Čo? Ja som padol dole. No proste vidíš tú kejvku, hej? No. No, takže všetky diamanty, čo sa asi mali spawnúť v tejto kejvke, tak sa spawnuli tam vo vode. A keďže ja vo vodou, tak ja mám teraz, počúvaj to bohatstvo. Dia krompáč, dia boty a 52 diamantov. Nice. Chceš niečo? No, dal by som niečo. Takému chudému, Yes, nie? thank you. Takému chudákovi dám, čo si... On mi vie, že on už má diamant. Počkaj, počuješ ma? Naozaj, hej. Kámo, ale tu je to... On má Tu diamanty. je to strašne huge, vidíš to proste? No. A všetky diamanty, čo sa mali spawnúť, tu sa proste spawnli v tej vode, takže no ešte tu je čosi. Mhm. Takže ja mám strašne veľa diamantov. Kámo, a že ten Aha. Mičian zase zomre. A je to niekde vedľa nás. Alebo niečo sa iné spáva. Ne. No jasne, čo iné. Ale proste doslova kúkni sa na tento mineshaft hore. Rage quit. Čo to bol? Čo to bolo? No. Ja ťa nemôžem hitnúť, to sa mi nepáči. Ach jaj, ide nejaká čestka. Taká by sa hodila nejaká. To nemá ani druhé to, ja v tej tme ale hovno vidím. Nemám brightness? Nízko? Jo, jasne, že mám. Vidím lepšie hneď. To je iron, to je iron. To by chcelo goldy alebo ďalšie diamanty. Mohol by sa trafiť ten trojzubec? No, krása. No, konečne. Diamanty. Dúfam, že je všetkým jasné, že dominujem iba vďaka svojmu originu. Keby nemám tento origin, tak som so cooked oproti ostatným. Ja to spravím asi actually tak, že sa proste vykopem na povrch. To už hlináko, ne? To už je hlináko, hlina. No, nie je tadiaľ. Takže tadiaľ. Šipvrek. Tam som už lútil. Nelútil, toto chceme krátky. Tak, akváf...
To je actually akože hodne OP. Respiration 3, kámo, tieto dve helmy akože nie sú najlepšie, aké som kedy videl. Namiesto čoho? Namiesto kelpu. Tu ma mrzí kelp. Z tohto sa myslím robí ten kompas tej veľryby. Takže to nechám treba sa takto. A druhá častka to nie. To sa mi nepáči. Ale už to vidím. Sme napísať, nevadí. Išiel som povedať, že kradnúť sa tu môže iba z čestiek, nie z barelov. Ale zase sa môže kradnúť z čestiek, takže by som si... Jak sa robí barel? Takže by som si najradšej spravil hneď barel. What? Tak ako to je? Takto? Takto. Takto. Haló? Alex? No čau. Počuj, porteš ma na tom, na tú kejvu, lebo ja už tu hľadám pol rok. Či je Mišo s Tomášom? Neviem. O to sa nestará. Jo, štít by som si mohol spraviť, že? Dobre. A čo si chcel? No? Už ti venujem pozornosť. Portnúť na tú kejvu pod tebou. A na čo? Jakže Aby mne som to tam nevadí, býval. len chcem vedieť dôvod, vieš. No, aby som tam býval. Jo, ty tam teda chceš bývať? Však je. Nie, to je normálne. Curse of Binding. Jo, to si nasaď, to je dobré. Jasné, Ne, ale vieš, aké je to dobré? ale Kámo? nie som retardovaný. Ja waterproof. Dám Romanovi na armor, že našiel som dobrý ony a dám mu to tam, vieš. Čo potrebujem? Toto ešte možno budem potrebovať. Ne, to asi nie. Ja No, som zase prepadol. počkaj, ešte si nejaké veci dám do barelu a môžeme sa tam ísť pozrieť, hej? Mám veľa zlatých jablčok. Koľko? Že koľko? Ja aj dve. To není zase tak veľa, ale jak myslíš? Ja som čosi Oj, Doriti. Ja? Dúfam, že nemám foldem, nemám, dobre. Nemáš, ty myslím nemáš. No, ja som asi ready na tú caveu. Vidia, čiže ani úplne neútočia. Nice. Dobre, ja mám akože actually skoro full diamond, len mám na... A Ancient City, počkaj. Ty si našiel Ancient City? Možno. Jo, ty si našiel len tú dimenziu, či biome. Že? No je to také. Ja nemám sekírku. Jo, ja som mal tie vlny vetičky. Je to vyzerá A strašne. diamondy. Nice. OK. Ale ja som padol do nejakej úplne miniatúrnej cavey a z tej miniatúrnej cavey sa stala cave a tej ciciny roka veľká. Nebolo to Ancient City. Podľa mňa ani Warden ma asi nebude vidieť. Čo? Či ma bude Warden vidieť, keď mám. Warden ťa vyňuchá, Warden ťa nevidí. On ťa vyčuchá. Ja to tiež pravda. Možno bych si viac jedla mohol dať vypekať, čo keď má ten stack stickov. Ale dáva mi to fall damage, ale to len keď blbo one. Počúvaj, máš u seba logy, akože dreva? Akože nie plenky, ale logy, prosím ťa. Nemám. To je na hovno, ja potrebujem na blast furnace. Škoda. Tak si to dám do obyčajnej, čo sa to robiť. Mám vôbec... Alex, už to idem ukradnúť, Čo? Už to idem ukradnúť, vidím to. Jo, Čo z robíš? Ancient City? Nie, Tak čo? vykradnem ťa. Kámo, z barelu kradnúť nemôžeš. A ty si kde? Mi povedz.